Čaute motorajďáci, máme definitívne novú sezónu, máme po výstave, tento víkend bolo už konečne na celom Slovensku aj 20 stupňov, takže už si myslím, že motorku tohto roku vytiahol takmer každý, no a my môžeme začať z ostra s testovaním nových motoriek, ale tento raz tu mám ešte jednu motorku, ktorú som si chcel vyskúšať už minulý rok, ale nejakým spôsobom sa to nepodarilo. Takže nech sa páči, tu ju mám za sebou. Pred dvomi rokmi sme predstavili vlastne reinkarnovanú Javu 350 OHC a rok na to, v roku 2018, česká Java priniesla tento stroj, Java 350 špeciál. Možno ste si ku koncu sezóny všimli články o Javách z Indie, bola tam okrem iného aj Java Perak a tak ďalej. Chcem len uviesť na pravú mieru, keďže informácie všelijaké sa šírili internetom a častokrát aj nie motorkovými stránkami a neboli celkom správne. Tieto indické stroje sa, to nie sú, nie je výroba alebo produkcia českej značky Java. Java totiž to dávnejšie, asi 2-3 roky dozadu, predala práva na značku Java, ale len pre indický trh a okolité trhy v Ázii. To vlastne predala značke Mahindra a tá vlastne vyvíjala tieto motorky a tieto motorky budú dostupné pravdepodobne len na tamtom spomínanom trhu, respektíve Mahindra bez nejakej ďalšej dohody s Javou ich nemôže distribuovať inde do sveta. To, na čo sa my pozeráme, je však Java 350 OHC s označením špeciál. V tomto prípade tu na nakastlíkoch vidíme 350 SOHC, ale samozrejme vychádza to z ich modelu 350 OHC. Nie je žiadnym tajomstvom, že základom tohto stroja je stroj značky Shinerai, teda ide o čínsku produkciu. Treba povedať, že ten motor pochádza pôvodne od Hondy. Ešte donedávna brázdil cesty v podobe stroja Honda CB400, napríklad na japonskom trhu. Potom táto značka vlastne predala Shineraiu práva, aj výkresy, aj všetko potrebné na výrobu tohto motora. Ten sme si dobre mohli pozrieť hlavne v 350 OHC-čke. Tuna je schovaný vzduchom chladený jednovalec 350 kubíkov za touto kapotážou. Prejdeme k tomu, čím sa vlastne špeciálka odlišuje od OHC-čky, ktorá mala ten retro design 638. Na prvý pohľad je jasné, že Java sa pohrala v prípade špeciálky hlavne s dizajnom. Ten dizajn má evokovať a pripomínať legendárne stroje pretekárske z bohatej histórie Javy, napríklad zo 60. rokov, napríklad ako stroje Františka Šťastného a podobne. Takže tu nájdeme túto oblú retro kapotáž s klasickým okrúhlym svetlom a plexištítom. K tomu Java vyrobila tieto bočné lamináty. Treba povedať, že je to poctivý laminát, ktorý vyrábajú vlastne v Čechách, ktorý je doladený celkovo k stroju. Iná je samozrejme nádrž, ktorá je ako z pretekárskych strojov z tých rokov. Sedadlo s takýmto kafáčovým zadkom, s takouto bublinou vzadu, veľmi minimalistické zadné svetlo, smerovky a prepracované sú aj bočné kastlíky, ktoré majú iný tvar, pasujú presne do trojuholníkovo do toho rámu a s nápisom teda 350 SOHC. K tomu športovému zameraniu toho stroja samozrejme patria športové riaditka s okulármi športovo umiestnenými dole pod okulármi, teda riaditka sú umiestnené pod okulárom, sklopené budíky a samozrejme úplne iný posed. Inak posunuté stupačky, celý ten posed je oveľa športovejší ako na háčovskej 350-ke. Technické rozdiely, je tu použitá iná, mohutnejšia predná vidlica, samozrejme je klasického strihu, klasickej konštrukcie, ale je mohutnejšia, širšia ako na tej 350-ke. Rovnako predná brzda, veľký kotúč 320 mm a štvorpiestiková brzda. Je to síce jednokotúč, ale tá brzda je silnejšia. Prepracovaná je aj zadná kývka a zadná brzda. V tomto prípade, kým 350-ka OHC mala vzadu
bubon, tak aj tu nájdeme dvojpiestíkový strmeň a kotúčovú brzdu. Zadné tlmiče sú jednoduché, teleskopické s možnosťou nastavenia akurát tak predpätia. Ešte z tých zmien by som spomenul aj kolesa, ktoré tu sú 18-palcové. Ahojte, tak dnes už druhý deň brázdim cesty okolí nášho hlavného mesta na Jave 350 špeciálke. Dokonca som ju dnes vytiahol aj túto ku susedom do blízkeho Rakúska. Pobehal som na nej večerné mesto, pobehal som chvíľku o diaľnicu a obchvat, no a samozrejme okresky, kde asi najviac sa to motorka pasuje a môžem vám povedať niečo o tom, ako jazdí. Špeciálka je v prvom rade pekná retro imidžová motorka, to treba povedať. Vyzerá podľa mňa perfektne a potvrdením toho pre mňa je aj to, že kdekoľvek som sa s ňou ukázal, tak ľudia sa pristavujú, pýtajú sa, čo to je za motorka a dokonca na semaforoch stoja vedľa vás a mlávajú cez okno a motorka sa im fakt páči. Nie je to motorka určite pre každého. Aj kvôli tomu retro dizajnu. Retro je trošku aj to samotné povozenie na nej. Je jasné, že ten motor, ktorý síce pôvodom pochádza z Hondy, samozrejme dnes produkovaný v fabrike Shinerai, nie je žiaden trhač silnic. Malá 350-ka vzduchom chladená produkuje necelých 30 koní, čo nie je žiaden zázrak. Ale na druhej strane treba povedať, že to môže byť skvelá voľba napríklad pre mnohých začínajúcich jazdcov. Je to totiž to motor, aj celkovo tá motorka, ktorá strašne veľa odpustí. Čo takisto nie je retro, sú kvalitné brzdy. Tu na aj so systémom ABS, ktorý je dokonca vypínateľný. Je to pomerne zaujímavé, pretože sa to deje týmto tlačítkom na ľavej rukoveti. Skúšal som to, je to možné vypnúť aj za jazdy a hoci kedy znova aj aktivovať. Špeciálka oproti základnej verzii má ABS-ko na oboch kolesách. Vzadu nájdeme kotúč. Tie brzdy sú podľa mňa veľmi dobré nastavené na túto motorku. Vpredu je mohutný štvorpiestík a veľký kotúč. Vzadu dvojpiestík. To ABS-ko v prípade zadnej brzdy sa aktivuje takmer okamžite, pomerne rýchlo. Ďalšia vec je ten podvozok. Je tu mohutnejšia a lepšia vredná vidlica. Včera v meste som si ju pochváľoval a zdala sa mi príjemná a dokonca komfortná. To všetko platí pri takých tých pomalších relatívne prejazdoch mestom. Dnes, keď som už vyrazil po rozbitých cestách aj rýchlejšie 100-110, tak už som cítil, povedzme, také tvrdšie nastavenie a tvrdší prejav. Hlavne zadok, táto dvojica tlmičov, nie je nastavená úplne najtvrdšie, ako si môžete všimnúť. Je skoro najmäkšie a aj tak miestami mi nadhodila môj zadok zo sedadla trošku do vzduchu. Takže také športovejšie tvrdé nastavenie, aké by som od motorky takéhoto vzhľadu aj čakal. Čo sa týka samotnej jazdy, tá motorka, ten motor je pomerne svižný. V tých všetkých mestských rýchlostiach tam nie je absolútne žiaden problém. No a na tých okreskách sa najlepšie cíti medzi rýchlosťami 80 až 110, možno 120, kde pomerne svižne sa s tým dá jazdiť. 130-ka je podľa mňa taká rýchlosť, ktorá sa dá dlhodobo udržiavať, takže dá sa s tým prebehnúť aj po diaľnici. Všetko nad 130 už je také, by som povedal, za odmenu. Treba si proste na tú rýchlosť počkať, ale nemyslím si, že to sú rýchlosti, v ktorých sa bude motorka hýbať a pokiaľ niekto hľadá toto, tak pravdepodobne si pozerá nesprávnu mašinu. Posledná špeciálka je teda taký športovejší, tie ruky sú dole, stupačky pomerne vysoko a veľmi dobre je toto sedlo, ktoré je fakt dlhé a pomerne úzke a veľmi dobre sa na ňom dá pohybovať vpred a vzad. To znamená, že si jazdec môže nájsť viacero polôh. Veľmi dobre sa na špeciálke aj vysadá do zákrut, pôsobí podľa mňa oveľa, oveľa ľahšie ako tie čísla v tabuľke. A tým pádom je jazda na tom zákrutách fakt zábavná. Samozrejme, je to retro jazda, je to jazda s pomerne menej výkonným motorčekom, takže je to pre človeka, ktorý vie presne čo chce. Z takých dizajnových zaujímavostí spomeniem tieto kastlíky, trojuholníky, ktoré sú plechové.
a sú na takýchto jednoduchých háčikoch upevnené na pravej aj na ľavej strane. Tu na tejto strane vlastne je vzduchový filter ľahko prístupný. Na druhej strane je to batéria, takže netreba žiadne náradie a človek sa ako dostane k potrebným veciam. Špeciálka, odkedy sa ukázala na výstavách, je motorka, ktorá mňa osobne veľmi zaujala. Je to aj preto, že predchádzajúca 350 OHC sa mi fakt páčila. Kto nedokáže prekusnúť, že tá technika je od Čína raju, mám na mysli hlavne ten motor, tak by sa mal asi poobzerať niekde inde. Ale treba povedať, že je to fakt zaujímavý stroj, ktorý stojí za to pre začínajúcich jazdcov, alebo pre fanúšikov javy, alebo pre ľudí, ktorým sa páči tento kafe štýl. Nie každý musí mať motorku 900, 1200, nejaký kafáč pomerne drahý. Toto je alternatíva s oveľa, oveľa zaujímavejšou cenou a dizajnovo je to fakt podarené. Rovnako to môže byť dobrá motorka teda pre začiatočníka alebo teda pre babu. Motor, ktorý neohúri tým výkonom, ale ani nevyplaší, veľmi veľa odpustí, je teda fakt vhodný pre toho začiatočníka. Zároveň si aj skúsený jazdec na tom dokáže pomerne dobre zajazdiť a bude musieť využiť všetky svoje jazdecké schopnosti na to, aby z tej motorky dostal to, čo potrebuje. Samozrejmosťou je teda retro vzhľad, ktorý je tip-top. Tu sa nedá, nie je veľmi čo vytýkať, fakt to vyzerá super a takýchto motoriek veľa nie je. Na druhej strane technika je pomerne moderná. Aj ten motor so vstrekovaním, ktorý spĺňa normy Euro 4, aj to ABS-ko. Takže nie je to úplne technicky, by som povedal, mimo. Čo by niekomu mohlo vádiť, možno predné svetlo by v dnešnej dobe už mohlo byť, povedzme, že LED-kové, ktoré by tam nejako lepšie vyzeralo. Tu je fakt klasika. Tu je fakt klasika s obyčajnou žiarovkou dokonca. Ďalšia vec sú pneumatiky. Kolesa sú 18-palcové, čo pasuje do toho retro zamerania motorky. Aj tie pneumatiky sú s retro dizajnom, v tomto prípade sú to Candy. Možno by sa dali nájsť aj nejaké lepšie. No a čo celkové hodnotenie? Pokiaľ si fanúšikom značky Java, alebo toto tu je štýl, ktorý ti vyhovuje, tak špeciálka má našlapnuté na to, aby sa ocitla v tvojej garáži. Za hovorí určite to, že to nie je extra drahá motorka. Dostaneš úplne jednoduchú, overenú, rokmi overenú techniku, ktorá by nemusela byť veľmi poruchová. Je nenáročná na jazdu, nenáročná na údržbu. Zároveň je tu základná bezpečnosť v podobe ABS-ka. Jazdné vlastnosti zodpovedajú retro štýlu, takže to úplne pasuje. Pokiaľ chceš jazdiť na kochačku, hýbať sa po okreskách, jazdiť 110-120, tak Java ti všetko toto dá. Špeciálka je proste dizajnový kúsok, nikdy ho nebudeš stretávať na každom rohu a to je rozhodne jej výhodou. Po praktickej stránke je možno lepšia štandardná verzia OHC, 350 OHC, teda kvázi naháč, alebo treba povedať, môžeme sa tešiť a tohto roku určite otestujeme aj nový Scrambler, ktorý by mohol byť z tejto trojice možno úplne najzaujímavejší. Samozrejme, záleží, čo sa tebe páči. Tak vás pozdravujem momentálne z chladného, ale slnečného Rakúska. Nezabudnite sledovať náš kanál, naše nové videá a naše nové testy v novej sezóne 2019. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia.